Tak, už neviem, jak sa to robí. Klapka. Strič. Klapka. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Po dlhom čase, už som aj zabudol, ako sa to hovorí, ako sa to vyslovuje. Uh-huh. Po dlhom čase máme podcast a zrovna s takým výborným hosťom, s Duškým. Ďakujem. Je veľa dôvodov, prečo som sa tešil na tento podcast, lebo ty si človek, ktorý spája v zásade všetky témy a oblasti, ktoré mňa zaujímajú v mojom živote. Uh-huh. To sú digitálne technológie, vzdelávanie a dokonca ešte, keď si prišiel, ma napadlo, si mal aj firmu na workoutové ihriska, outdoorové, alebo možno, že máš, to nám určite povieš, lebo sme sa dlho nevideli. Jo. Takže toto všetko sú témy, ktoré vlastne môj život sa okolo nich točí a ty ich osobňuješ. Wow, môj život sa točí okolo teba. Tak to sa veľmi teším, to sa veľmi teším. A no, veru, akože to tak, ako si mi pripomenul, to je už také, že veľmi dávno v môjom živote. Akurát tento rok to bude 10 rokov, čo sme založili firmu. A neviem, že ako a stále funguje. Stále funguje, stále funguje. Robíte. Ja už som vlastne v firme nevenujem, už som to akože prenechal chalanom a boli šikovnejšie než ja. Takže ja už som sa naplno ponoril do toho Bitcoinu a do týchto digitálnych tém. No ale chalani pokračujú a občas iba pozriem na LinkedIn, na Facebooku, že aké nové ihrisko postavili. A teraz nejaké parádne, myslím, že Šaštín stráž, aj taká stena na lezenie tam je. Takže akože stávajú ďalej, stávajú vše vo veľkom a firma fičí. Takže teším sa z nich, teším sa, že stále tá... Ale dvíjaš sa stále. Vieš čo, menej ako som sa zvykol, keď som bol teraz na Ravatáne, tak sme chodili aj s otcinom, aj s priateľkou každý deň do fitka, takže zhyby a takéto veci. Jak som na Slovensku a som rozlietaný, tak málo času si nájdem. Dobre, tak začneme. Ja som si pozeral, že keď sme sa spolu naposledy rozprávali. OK. Pamätáš si to? To bolo... Fú, to bolo osobne? To bolo k mojej knihe, bol podcast u teba. Áno. A bolo to v roku 2019, takže wow. Pred 5 rokmi. Tak skús tak v krátkosti, že čo si odtedy robil, kde si sa presťahoval. A začneme takto, hej, že... To je strašne dávno. To je strašne dávno, ty kakšo. No, čo som vtedy robil? A v podstate vtedy sme ešte nezačali ani ťažiť, to bolo v 2021. Takže v 2019 som vtedy naplno edukoval o Bitcoine. Takže to boli tie časy, kde Bitcoin padol, tam sa tak motkal okolo tých nízkych cien. No a ešte myslím, že Polis fungovala, alebo to už bolo tak na prelome, ak prišiel COVID. To bol presne COVID, tak trochu to, áno, to fyzický áno. Svet drzdil. Hej, presne. Takže edukoval som o Bitcoine, robil som veľa workshopov a týchto vecí. No a potom vlastne v 2021 sme začali ťažiť Bitcoin. Takže to bol taký zaujímavý shift do novej oblasti. Stále v Bitcoine, ale do niečoho proste hmatateľného. Z softveru, že si programoval ľuďom hlavy, áno. Do hardveru. Presne tak, úplne do hardveru. A to také vtipné, ja storku rád hovorím, lebo ja som robil konzultácie, také akože 30 minútovky zadarmo. A prišiel tam chalanisko a ja vždy som mal takú politiku, že ľudia si bukli konzultáciu a ak do 10 minút neprišli, tak ja som to zrušil, že asi zabudli alebo nechci sa. A už bolo nejaké, že 8 minút po tom začiatku a ja, že tak chalanisko asi nepríde, tak už som to šiel vypnúť a on zrazu sa tam objavil. A že preboha, že ja som to dal, že prvý raz v živote som použil Zoom, tak bol strašne nadšený z toho, vieš, že sa mu to podarilo pripojiť. Tak ja že no, že čau a čo. Tak sme kecali a strašne to bolo veselom, bol taký akože energický a tak. No a minútu pred koncom tej konzultácie, on iba tak, že počuj Dušky, že ten mining, že na to treba mať akože elektriku, hej? A že no. A že lacnú elektriku. A že hej, no počuj, lebo akože ten člen mojej rodiny, že vlastní takú malú elektráreň bioplynovú, a že možno by sme tam mohli akože začať ťažiť. A že to znie zaujímavo, OK, že poďme to preskúmať. Tak sme normálne robili matematiku za tým, stretli sme sa a tá pani vlastne a majiteľka bola úplne nadšená z toho, že chalani, že to je úplne bomba, že mne tu strašne mal ľudí, akože chcelo tu ťažiť, ale že vy ste moja rodina, tak akože vám to dám a môžete začať a proste tak nám dala takýto priestor. No a behom pár týždňov my sme vlastne vypnili celý kontajner strojmi. No a takto vlastne začala cesta ťažby Bitcoinu. A to bolo vlastne na to, aby sme mali nejaký spôsob ako naškálovať tú edukáciu, pretože edukačné veci, však to poznáš sám, proste ťažko sa to financuje, musíš nejaké či už granty, proste alebo crowdfunding riešiť, že stále vymýšľať, ako tie peniažky priniesť. A my sme povedali, že poďme skúsiť vymyslieť spôsob, ako by sme sa sami vedeli ufinancovať nejakým iným business modelom, ktorý potom tie peniaze vieme do tej edukácie dávať a robiť veľa vecí aj zadarmo a podobne. To som sa presne spýtať, že akým spôsobom teda funguje
tvoj život ďalej finančne, mm-hmm. ale teda to bolo roku 2021, áno. To bolo ešte tu na Slovensku, áno, áno. A potom si sa niekde presunul. Potom som sa úplne čistá jasná dostal vlastne do Paraguaja, úplne náhodne. To sa ako stane, akože aj náhodne sa dostanem u nás v dedine, niekde za kopec, hej, to sa dovolám, že náhodne s deťmi. Vieš, čo nás toho tak, že v podstate tá situácia v Európe, čo bola okolo elektriky, energetiky, tak tá spôsobila, že vlastne vtedy cena Bitcoinu padla, elektrika narástla, čiže ako minery sme boli, že fúha, tak už sa to nám to nejak tu neoplatí. No a plus vlastne, ak prišla vojna na Ukrajine, tak zavolali nám, že chalani, že je hospodárska mobilizácia, a to znamená, že kedykoľvek vás môžeme proste vypnúť. A my taký, že fuj, voči klientom vieš, že to nie je úplne OK, že byť teraz na holička, že nevieš, či ťa vypnú, nevypnú. To ti do normálne zavolá, to na tú bioplynovú elektráreň? V princípe áno. Niekto vám akoby z ministerstva alebo nejakého úradu? Nie, to bolo tak, že im nejak povedali, že vlastne kedykoľvek im môžu zavolať do elektrárne a že oni musia dodávať do siete elektriku. Že nemôžu mať na vlastné účely. Hej. Že bola tam nejaká taká zvláštna regulácia, kde všetky elektrárne zrazu napokyn by museli akože do gridu dávať a takéto niečo. Ako neviem presne tie úplne detaily. Ale teda pre nás to bolo veľké riziko. No a tak si vravíme, že čo teraz? A ja už som si v tom momente cez Paliholub taká vlastne vybavoval trvalý pobyt v Paraguaji. A vtedy som pochopil, že ty kokšo, že Paraguaj, že najväčší exportér elektriky na svete, extrémne nízka cena elektriky, 100% z vody, tretia najväčšia elektrárna na svete, že to celkom dáva zmysel. A tá ekonomika hlavne za tým dáva zmysel, pretože oni vyrábajú, si predstav, že ich výrobná cena je že 22 dolárov na megawatt hodinu, a čokoľvek nespotrebujú, tak musia predať Brazílii za 10 dolárov na megawatt hodinu, čiže vlastne 50% pod cenu výrobnú. A doma, nikto to už nespotreboval, lebo tam už nemajú toľko dopytu, čiže oni 45% predávajú do Brazílie, alebo musia, alebo nikto to nekupuje. No a zrazu prídu ťažiari a proste skonzumujú čokoľvek sa dá. A tým pádom Paraguaj to vie predať za 40, 50, 60 dolárov na megawatt hodinu. Čiže pre nich je to akože ekonomicky že ultra super. A takže to bol vlastne ten dôvod, prečo Paraguaj začal byť taká meka miningov. A z firmy z Ameriky, z Kanady tam začali chodiť Bitmain ako najväčšia čínsky výrobca minerov. Takže neboli ste iba vy, ktoré ste si to všimli, že... Nie, je to vôbec. A ešte pre porovnanie, na Slovensku koľko stojí megawatt hodina, keď sme sa spravili? Teraz okolo 150 až 200 eur. Takže tam je to fakt veľký rozdiel. Nejak, čo to je, nejakých 15-20 centov na kilowatt hodinu teraz stojí? Plus, minus. Takže, a my už pri tom miningu sa musíš hýbať medzi 4 až 8 centami max. Takže všetko nad tým už ten profit je veľmi nízučký. No. Takže jeden zoomko spôsobil, že o pár rokov si sa ocitol v Urugvaji. Úplne, že jeden zoomko, že keď to presne, že spájam tie bodky spätne, tak tá konzultácia s tým Gabom a to, že keby prišiel o 2 minútu neskôr, tak sa s ním už nestretnem, vieš? Že tá úplne tá extrémne, ten butterfly efekt, tak to bolo fascinujúce. No a potom tiež čistá jasná, úplne náhodou sme skončili v Hondurase, to je akože taká druhá časť tej storky, že prišli sme tam normálne na dovolenku, lebo je náš klient ťažiarsky, on tam kúpil pozemok. A vravím, počuť, že dušky, že neuverí, že som začal poslať fotky pekné. A že raj na zemi, že nádherné. A že kde si vlastne? A že Roatán. Kde je Roatán? Že v živote som nepočul o tom. Tak začal som googliť a pozerám, že Karibik, že dosť dobré. A potom, že patrí Hondurasu. Pozrieme si niečo o Hondurasu, že najnebezpečnejšia krajina na svete. A že OK, tak toto neviem, či úplne chcem tam ísť. Tak mu povedal, že robčo, že je všetko OK, že jasné, že je to bezpečné, že pecka. No tak sme tam prišli a on mi ešte vraví, že počuť, dušky neuverí, že úplný bizár, že je tu česká dedina. Ja že, jak česká dedina? No znamená, že Češi tu majú dedinu, je tu máme 60 českých domov, je tu česká hospoda, bol tu český pivovar pred rokmi a že what? Že to neexistuje, že ja musím zistiť, čo Češi robia v Hondurase. No a tá story je za tým taká, že vlastne oni tam prišli postaviť pivovar pred nejakými 16 rokmi. A to je úplne nejaký stereotyp, že Češi niekde prídu a postavia pivovar. No. A to bola nejaká dohoda s vládou, že myslím, že to bolo tak, že nejak Honduras chcel české pivo a jeden proste crazy Čech povedal, že on to ide urobiť. Že z kokosov normálne to bude vyrábať. Ale že normálne Solin tam navrtal, že 120 metrový vrt na sladkú vodu, čiže mal že geniálne kvalitnú vodu, krásnu budovu postavili, že fakt, že fičal takto pivovar pár rokov. Potom nejak krachli, takže čo urobili, tak začali... Pozerali sa, že OK, že Honduras, Roatán, že to bol taký pirátsky ostrov kedysi.
ale žiadne pirátske lode tu nie sú. Takže čo urobíme? No postavíme pirátsku loď. Mm-hmm. Tak tento Čech išiel do Londýna, do normálne že nejakého múzea tam, našiel skice čiernej perly, originál, a podľa nej urobili repliku čiernej perly. Takže znamená, keď si dáš, že čierna perla Roatán, tak uvidíš proste obrovskú čiernu loď. Fakt akože brutálne to postavili. A behali po celom Karibiku na nej a brali turistov. To bolo akože normálne funkčná loď, nie? Funkčná loď normálne. Ja som, že tam ako niekde iba postavili nejaké kulisy. Nie, počúvaj, normálne, akože funkčná vec. Funkčná vec. A potom tam niekde sa s niekým nepohodli, tak tam niekde potopilo. Čo, počkaj. Ako normálne sa potopila? Tam? Áno, normálne proste tá pirátska loď tam je potopená v jednej dedinke. No a oni potom, že tak čo budeme ďalej robiť, takže tak poďme stavať, že vieme stavať, tak poďme proste budovať. Tak sme postavili dedinu a teraz je tam 60 domov, Češi tam žijú a proste tam malá hospúdka a takéto veci. No tak ja, že neuveriteľné. No a týždeň sme tam boli, proste pecka a deň predtým, ak som odchádzal, tak pozerám, scrollujem Twitter, že niečo, že Prospera Summit. Že čo to je zač? Tak pozerám až také, že future of governance, že privátne, že súkromná governance, akože, že súkromná vláda, že nejaká jurisdikcia, crypto-friendly, že je zaujímavé, ja som bol taký fanúšik týchto free cities, že idem sa tam pozrieť, ale zhodou okolnosti to bolo už na 1. apríla. Ja, že tak to vyzerá taký joke a fakt som čakal, že tam budú že dvaja ľudia na pláži a že s pivom. No počkaj, prišiel som tam a tam normálne, že budovy postavené a coworking a všetko a bolo tam nejakých 60 ľudí. A ľudia takí, že v Bitcoine od 2010. 11. že takí akože OGs. Ja, že ty vole. No mali sme možnosť vlastne prezentovať nejakú ideu, čo by sme chceli na Roatane vybudovať. A tak ja, že OK, že mali sme paralelnú polis a mne bolo strašne ľúto, že sme to museli zavrieť. Takže vlastne dám takúto ideu, že chcel by som nejaké Bitcoinové centrum postaviť. No a chlapík vpredu, že počuj, že mne sa to páči, že toto by sme tu chceli mať. A že čo na to potrebuješ? Ja, že možno nejaký priestor. Dobre, že zoberiem ťa na jedno miesto, ak si to bude páčiť, že môžeš začať rovno. OK, no a zobral ma vlastne na najvyššie položené miesto na celom ostrove, proste nádherná budova. Hovoril, že Dušan, ak si to páči, že povedz si svoj nájom a že od júla, to bolo že mesiac, dva na to, od júla môžeš začať si tu budovať centrum. Ja že, what? Tak som s Ditkou, vieš, priateľkou, že Didi, že vieš si predstaviť, že by sme nejaký čas boli v Hondurase, ona že, what? Takže úplne čisté jasné, takéto príležitosti prišli a chopili sme sa toho, takže teraz máme Bitcoinové centrum na Roatáne, tam trávim zhruba, no, pol roka z roka, a edukujeme tam decka a biznisy onboardujeme do Bitcoinu, takže z toho Roatánu robíme taký Bitcoinový ostrov. Takže toto je vlastne teraz môj život posledné. To je neuveriteľný príbeh. Je to šialené, keď sa na to spätne pozriem. No a ty teraz sa poďme povedať trochu bližšie na to centrum Bitcoinové. Hej. Si povedal, že tam edukujete decka. To si mám ako predstaviť, že tam chodia nejaké zájazdy z... Spojíš sa to amerických, nejaká škola si zaplatí, že... Vieš, chce, toto alebo, ešte nie. Alebo čo, že, čo sú to za decka? Hej, asi to nie sú nejaké... Alebo lokálne? Lokálne deti. Deti, počuť, lokálne deti. My sme najskôr uvažovali tak, to bola taká tá prvotná predstava, že budeme mať centrum a že decka z ostrova budú chodiť tam, že urobíme programy a tak. To je asi koľko tam obyvateľov? Roatán má 100 000 obyvateľov. OK, a ja som si to predstavol nejaký menší ostrov. Čiže tak medzi 80-100. A... A vlastne teda my sme zistili, že tým, že ak sme relatívne že v strede ostrova, ale trošku ďalej od tých komunít, tak pre nich je tam nefunguje veľmi dobré mestská hromadná doprava, plus taxíky sú drahé, takže tie decka sa veľmi nepresúvajú. Čiže zistili sme, že OK, my musíme chodiť za nimi. Takže v princípe, čo robíme, robíme edukáciu na školách a v tom našom centre robíme akože už nejaké individuálne workshopy, alebo keď prídu návštevníci, nejakí turisti z Ameriky, alebo aj lokálci, tak prídu na kávičku, máme to potom nejak bola polis. Proste kaviareň, zaplatíš bitcoine, máš tam malé ATM, čiže kúpiš si bitcoin, setupneme ti volitku, zaplatíš, máš celú tú experience. No a čiže chodia ľudia na to, že príde tam, že čo to je za, že chcem sa učiť o bitcoine, takže celý všetko si zažije. No a keď robíme s deckami, tak vlastne buď ich tam normálne autobusmi donesieme a tam robíme nejaké workshopy, ale väčšinou chodíme normálne na školy a robíme také, že jednorazové nejaké lekcie, ale aj také 10 týždňové kurzy od úplne história peňazí, barter, fiat, až po bitcoin, ako funguje a tak ďalej. Takže taká finančná gramotnosť na školy. Presne tak, presne tak. Finančná gramotnosť. Je to vlastne projekt, ktorý je vyvinutý v El Salvadore, vlastne že Bitcoin diploma. A je to vrajme nové knižka, teraz ju chceme aj do slovenčiny preložiť. A je to perfektná vec na stredné školy, takže fakt decka, čo máme medzi 12-16 rokov, také ideálne. A 10 takýchto lekcií a fakt, že obsiahnu všetko, čo treba o peniaze, o nejaké bankovníctvo, fraktných rezerv, akože fakt je také koncepty, ako funguje inflácia, dlh a tak ďalej.
a vlastne potom tá odpoveď je, že akože takto funguje Bitcoin. Takže máme rôzne hry, s nimi hráme, robia sa akože transakcie na papier, ťažia, majnujú, že naozaj ako je to také veľmi interaktívne s nimi. Počítajú hashové. Áno, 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 presne, na papiere, že jasné. Takže toto a vlastne končí to takou graduation, takým, takým vyvrcholením, že proste prídu normálne s rodičmi do tej našej akadémie, nahodení pekne a dostanú diplomy, dostanú akože také ocenenie. No a ďalej potom s nimi nejaké ďalšie edukačné projekty robíme. Takže keď si prejdú týmto, tak potom máme nejaké nadstavbové veci ešte. Takže na tom ostrove, ja by som povedal, že najväčšia penetrácia alebo podiel detí, ktoré poznajú Bitcoin. A je to možné, akože už sú to stovky detí, čo takto prešli kurzami. A plus, keď sme boli na mainlande, na vlastne pevnískom Hondurase, tak tam behom týždňa sme prešli našimi akože tými prednáškami o Bitcoine no nejakých 1500 detí. Že naozaj mali sme také veľké auditória, proste celá vysoká škola tam. A oni tam rozprávajú po anglicky, hej? Vieš čo, anglicky a španielsky. Relatívne zaujímavý tým, že to bola kolónia anglická až do roku 1860, tak vlastne takmer všetci vedia po anglicky a tým, že teraz už postupne Hondurasania tam chodia, bývajú, tak tak už aj tá španielčina akože je tam silná, hej. A ty rozprávaš po anglicky? Po anglicky áno, a plus aj po španielsky, akože vďaka Roatánu a Paraguaju už sa učím aj španielčinu, čiže už viem konverzačne aj po španielsky s nimi, ale nie som ešte v štádiu, že by som chcel edukovať po španielsky. Ako to je taký môj level vysnívaný, že chcel by som viesť prednášky po španielsky o Bitcoine. Takže to je také do Salvadoru. Takže to ma tak baví celkom. No a koľko vás tam je v tom centre? V centre nás je, počkaj, Ariana, čo je manažérka, Fidel, náš edukátor, ja som taký, že aj tu, aj tam, Manuela, Shanti, takže piati sme tam. Takže máme normálne baristku, máme manažerku centra, čo je teda lokálna kočka z Roatánu, Ariana, a ona je potomkyňa pirátov inak. Ona normálne, že Ariana Dixon sa volá, a Dixon bol jeden z takých najznámejších pirátov tam v okolí, takže v jej rodine je akože pirátska krv a takto. A dokonca sa hovoríme o obrovské pozemky na Roatáne a traduje sa v ich rodine, že pod jedným stromom tam, aj vie, že kde, že by mal byť poklad niekde, ale ich detko im povedal, že nech to nehľadajú, že nech to proste toho nechytajú, lebo že to bude prekliaté. No Ariana mi hovorila, že viackrát ju akože vo sne navštívil nejaký duch, ktorý ju bral na to miesto a že sa to zopakovalo aj jej bratovi, aj sestre. Bez hľadu na to, aby o tom navzájom vedeli. A vravela mi, že ma tam raz zoberie, lebo že na to miesto, že tam prídeš a že normálne sa cíti, že taká nejaká zlá energia. Ja, že time is real a ja idem proste kopať, že mne to je úplne jedno. Akorát rozmýšľam, hej, že poviem tam na dovolenku náhodou. Tak prišli kamoši Češi, bitcoinery, a normálne doniesli si detektor kovov, ale takže obrovský, masívny. Lebo fakt sa tam dajú nájsť pirátske mince, delové gule, a sú tam aj vraky lodí, takže fakt tam bola tá pirátska história veľká. Dokonca kapitán Morgan, čo je na fľaši Captain Morgan Room, Henry Morgan tam žil. Mal tam svoj maličký ostrov. Ten ostrov je dneska na predaj za Bitcoin. Nie, jeden, ale 150, takže okay. Nemám toľko. No ale dodnes je tam vlastne z nejakého 17. storočia normálne stena postavená, čo vlastne bolo za budovy na uloženie pušného prachu. Tak dodnes je tam tá stena a okolo sa dajú nájsť takéto artefakty pirátske, fľaše, delové gule a tak ďalej. Takže tá história tam bola obrovská, toho pirátstva. No a takže takéto fascinujúce veci. A mňa to táto pirátstvo ma strašne fascinuje. Ešte hovoríš, že si čítal aj knižku teraz nášho obľúbeného ekonóma Petra Leesona. Perfektná kniha The Hidden Invisible Hook. Takže teraz pozerám Black Sails. Neviem, či si videl seriál. To som nevidel. Počuť brutálny seriál Black Sails pirátsky. A úplne, že sa opiera presne o tieto, aj o tú ekonómiu pirátstva a o tú, jak to mali štrukturované. Že nie je taký ten fantastický svet, jak Piráti z Karibiku. Že nejaké nadprirodzené veci, ale fakt normálne taká real ekonomia, biznis, intrigy, boje, ale že strašne reálne. Game of Thrones na lodiach. Presne. Som tatkovi som to takto povedal, lebo miloval Game of Thrones, že oci, že máme nový seriál. Tak si to predal už aj mne. Áno, Game of Thrones na lodiach, úplne. Black Sails, pozri si to. Ešte môžeš úplne v krátkosti povedať, že ako vlastne sme sa rozprávali o tých financiách, že financovať vzdelávanie, to je vlastne niečo, čo aj my robíme, že to je pomerne náročné a že tam sa častokrát od tých zákazníkov nedá uživiť ten biznis, že ako fungujete, že to zase nejaká neziskovka alebo niečo podobné ako paralelná poli, že nejaká kombinácia nejakých služieb, predaja a nejakého coworkingového spaceu alebo tak vlastne veľmi podobne, ale s tým rozdielom, že od začiatku, jak sme to zakladali, tak som si povedal, že nechcem to založiť na dobrovoľníctve, potom ten človek aj tak musí niekde pracovať a tým pádom nemá to ako fokus, že ja som chcel, že aby každý, čo tam robí, bol proste full time platený. A všetky mzdy máme v Bitcoine, takže všetci, čo sú tam, dostávajú výplatu v Bitcoine.
A máme tam normálne ATM-ku, kde si to vedia zameniť. Čiže ten biznis náš je v podstate, čo nám prináša peniažky, je to ATM-ko. Tam ľudia, alebo to jediné bitcoinové ATM-ko na ostrove, takže ľudia kupujú, predávajú. Čiže to je nejaký zisk z toho. Kaviareň funguje, takže ľudia chodia na wafle, bagle, kávičky. Coworking, síce tam ľudia chodia robiť, ale nemáme nejaké coworkové balíčky, takže to je skôr, že majú nejaké konzumné, potom merch. Ale aj toto všetko o sebe by neufinancovalo nájom, mzdy a tak ďalej. Takže ja som vlastne zakladal to centrum vtedy, keď my už sme mali ten mining rozbehnutý. Mali sme príjem, ktorý sme vedeli mesačne do toho dávať a živiť to nejaký čas, kým postupne ideálne si to začne zarábať samo na seba. Takže aj tak stále hlavná časť financovania tej akadémie je ten mining náš. Takže z vlastného vrecka, inými slovami. Pozrieť z vlastného vrecka. Hej. Samozrejme, občas nám niekto pustí nejakú donation. A aj tí klienti, ktorých máme, niektorí normálne sme ich stretli na Roatáne a oni, som im robil nejaký workshop a tak ďalej, a oni, že koko, že brutál veci robíte, že jak vás môžeme podporiť? Ja, že tak môžete si kúpiť kávu a merch, ale že ak nám chcete nejak vo väčšom, tak poďte s nami ťažiť, kúpte si mašiny, my ich budeme sa o ne starať, budete nám platiť akože elektriku a plus nejaké naše fíčko. Uh-huh. A z toho fíčka vlastne pomáhate nám financovať toto všetko, tak oni, že bomba. Takže normálne si kúpili mašiny a vlastne teraz s nami ťažia. Čiže vlastne aj slúži to bitcoinové centrum to trošku ako taký marketing na klientov, ktorí by chceli ťažiť, my sa o to budeme starať. Uh-huh. A vďaka tomu vlastne tie peniažky idú naspäť do tej entity a tá zase financuje tú edukáciu. Čiže je to taký cyklus. Super, hej. Super. Takže toto je akoby, ale samozrejme pozrieme sa na nejaké iné business modely, robíme nejaké OTCčko, čiže zámenu bitcoinu. Teraz vlastne začína byť viacero ľudí na Roatane, ktorí chcú kúpovať nehnuteľnosti za krypto, len nevedia, ako to zameniť, ako teda ten realiťák nevie prijať krypto alebo nechce, takže my sme medzi tým a pomáhame im to zameniť za nejaké fíčko a to je to, čo nás pomáha tiež financovať. Super, takže, super. Takže takto. A ešte si mi spomínal, keď sme riešili, že čo budeme preberať, nejaký private governance a niečo spojené s týmto. Áno, toto je za mňa akože úplne fascinujúci experiment. A tým, že vlastne sme na ekonomickom podcaste, tak toto som si povedal, že to musíme rozobrať viac. Pretože prečo sme skončili na tom Roatane, že keby tam tá Prospera, čo je tá súkromná jurisdikcia, ktorej máme založenú aj tú akadémiu, keby tam nebola, tak asi nezaložím tú akadémiu tam na Roatane. Pretože, ako síce Honduras alebo Roatane je krásny, super ľudia, ale honduráska vláda je dosť socialistický leaning, takže to by sa mi tam nechcelo s nimi nejak naťahovať. Tak skúsiť nejak zároveň toho, že čo to je tá Prospera, tak. Že to je asi nejaká taká špeciálna ekonomická zóna, presne alebo tak. Niečo... Presne tak. Prospera je vlastne špeciálna ekonomická zóna v Hondurase, pretože Honduras umožnil pred x rokmi vznik takýchto ekonomických zón a v princípe asi dodnes je to ako krajina s najľahšími možnosťami vzniku týchto zón, alebo bola do minulého roku. Čiže tri takéto zóny vznikli a jedna z toho je Prospera. A naozaj sa dalo predstaviť, že je to územie, kde v podstate jediné dve alebo jediné veci, ktoré musíš rešpektovať z Hondurasu sú criminal law, to znamená, čo je nezákonné v Hondurase, nezákonné aj v Prospere, čiže nemôžeš teraz, že drogy a ja neviem čo teraz, že pasa. A druhá vec je nejaké medical veci, čiže nejaké zdravotné záležitosti musia byť akože rovnaké. Inak, čo sa týka daní napríklad, tak môžeš si... Prospera si mohla zvoliť akýkoľvek daňový rámec. Čiže v Prospere máš len tri dane, nič viac. Je tam daň zo zisku firiem, alebo respektíve z obratu firiem, čo je 1%, a je to teritoriálna daň, čiže len z toho, čo vygeneruješ v Prospere. Druhá daň je DPHčka, znova len z toho, čo vygeneruješ v Prospere, 2,5%. 2,5% za DPH. 2,5%. A tretia daň je daň z predaja pozemku bez budov, čiže len hodnota pozemku, a to je tiež 1%. Čiže len tieto tie dane existujú v Prospere, čiže je to veľmi nízko daňový režim. A platíš si taký subscription, čiže ty keď chceš byť akože citizen, tak musíš normálne podpísať ten sociálny kontrakt, ktorý tu na Slovensku sa tvárime, že sme ho všetci podpísali pri narodení. Tak tam ho reálne musíš podpísať. A pre mňa je to fascinujúce už v tom, že je to jak bilaterálna zmluva a Prospera, aj keby zmenila a zvýšila dane jedného dňa, tak neplatí to na teba. Lebo ty si podpísal vlastne aktuálne, že toľko to som ochotný platiť, podpisujem. A keď Prospera zvýši, tak len pre tých nových, čo by potom prišli. Aha, a to je geniálne. Chápeš, že takto by to malo byť, že aj vo firme, keď teraz rozhodne, že ja neviem, zvyšujem ceny alebo čokoľvek, tak nemôžeš, že proste všetky kontrakty zrazu sú neplatné a ty sa rozhodneš násilím všetko zmeniť. Čiže v tomto je tá Prospera geniálna a milión takýchto vecí, ktoré má také nuancy, tak ja som úplne fascinovaný vlastne, že
ako tá, to súkromné, ten súkromný governance vie fungovať, lebo mne sa na tom páči, že oni vedia skrachovať. A to je podľa mňa extrémne dôležité, aj v tvojej knižke to je písané. Proste, ak niekto nevie skrachovať, tak je to extrémne neefektívne, typu vlády. Že Prospera je normálne súkromná vec, oni vyrejzovali nejakých 120 miliónov dolárov do dnešného dňa a to používajú na infraštruktúru, čiže stavanie ciest, kto by stával cesty, súkromné firmy. Aha. Čiže infraštruktúra, nejaké akože governance, e-government platforma, čiže ty vieš platiť všetko vlastne online a majú e-government platformu, ktorú vlastne tvoril ten istý tím, ktorý tvoril Estonsku e-governance. Čiže akože super level a čo je geniálne, že keď platíš dane, tak vieš platiť v bitcoine. To znamená, že ja idem platiť dane raz kvartálne a opýtajú sa ma, že koľko si zarobili. Napíšem normálne ako revenue, čiže ich vôbec nezaujímajú tvoje kosty. Čo je za mňa super, lebo ty nemusíš bločky nahrávať a teraz optimalizovať. Nič proste. Zarobil si povedzme 10 tisíc, v danom kvartáli platíš 1%, OK, platíš stovku a teraz opýtajú sa ťa, chceš platiť kartou alebo v bitcoine. Kliknem v bitcoine, naskenujem, zaplatené. Za 3 minúty máš vyriešené dane. Proste super. Je geniálne. A takže tá Prospera je nejaká akože kvázi SROčka alebo nejaká akciovka. Takže čo sú to za ľudia? Že to je akoby nejaká skupina ľudí, ktorá to vlastní? Alebo sú nejak vyberaní? Že sú tam voľby vôbec? Alebo ako to vyzerá? Že toto ma zaujíma? Že ten governance presne? Že... Hej. Zatiaľ je to tak, že založili to vlastne dvaja ľudia. A je to jeden Venezuelčan, Erik, a Guatemalčan Gabriel Delgado. A veľmi fascinujúci ľudia, akože úplne že brutálni masterminds. A oni vlastne mali takto dve idei rovnaké, že poďme vyriešiť governance, lebo to je za nich akoby to, kde sa extrémne veľa hodnoty stráca tým zlým vládnutím. To znamená teda, dali sa dokopy, založili to. A firma je, myslím, že založená v Amerike, v nejakom Delaware alebo tak. A ona vlastne manažuje to ZD, čo je vlastne... Tak sa volajú tie zóny, že zóna ekonomického rozvoja a zamestnanosti, tak už španielsky je to, že ZD. A tieto ZD vlastne zóny sú tie súkromné zóny. Takže tá americká firma toto manažuje. Či sú tam voľby a je to nastavené tak, že ak tá zóna prekročí niekoľko tisíc obyvateľov, neviem, či je, že 10 tisíc rezidentov a rezidentov, tak vtedy vlastne už rezidenti a rezidenti vedia voliť časť toho councilu. Tam myslím, že 9 ľudí a 4 budú vybraní tou Prosperok, tou firmou a 5 budú volení potom. A toto je aspekt, ktorý si rozhodli tí dvaja ľudia, alebo to je nejaké pravidlo Hondurasu? Nie, to si oni mohli rozhodnúť. Čiže celý tento, že ako bude prebiehať vládnutie a rozhodovanie, to si môže tá zóna sama vybrať. Jediné, čo je tiež podstatné, že prečo vlastne je to benefit pre Honduras? Lebo... To máme ďalšia otázka, presne, že čo z toho majú? Áno, čo z toho majú. Čiže tá idea za tým bola, že vytvorme zóny, kde predtým bolo veľmi nízke HDP, nikto by tam nešiel a plus my ako Honduras, no nie sme úplne krajina, kde by sa firmy hrnuli, tak urobme, že dovolme firmám a ľuďom si vyčleniť takéto zóny a v Prospere je to tak, že 12% toho, čo Prospera vyberie na týchto poplatkoch, daniach a tak ďalej, tak odvádza honduraskej vláde. To sú dane z daní. Dane z daní, presne, niečo podobné. Čiže vlastne ten benefit pre Honduras je, že prílev zahraničného kapitálu, zvýšenie daní z miesta, kde predtým dokopy nič nebolo, alebo nebolo tam zaujímavé pre firmy prísť, tak teraz je a keď budú platiť dane, tak z toho má Honduras viac. No a plus zvyšovanie akoby zamestnanosti, edukácie, populácie a tak ďalej. Aké veľké je asi teda Prospera? Že koľko vieš, teraz je to, myslím, že 1000 akrov. A aker, neviem teraz narýchlo v prepočte, že je to x desiatok hektárová vec. Nie je to veľké. OK, tak daj, že koľko kilometrov krát, koľko kilometrov, aby sme sa vedeli aspoň predstaviť, že je to 3x5 alebo 30x50, alebo či ešte to akre... Jasné, vieš čo, poviem ti, že... Tak približne, aby sme úplne mali... 3x5 je bližšie než 3x50. OK. Je to vlastne... To je ešte zaujímavé, že... Že je to skôr keby mesto. Áno, presne tak. Je to mesto, ale naozaj, že malé mesto. A zaujímavé, že Prospera nemusí byť celistvá, že ty vlastne vieš svoj pozemok vložiť do tej Prospery a vieš sa vlastne riadiť tými pravidlami tej Prospery. Aha, takže keby ona môže byť na rôznych miestach a spájajú tá jedna governance. Presne tak. To je úplne ešte je to úplne fascinujúce za mňa, je to taký experiment, že keď som to počul a že... Koľko, že ja chcem byť súčasťou, že chcem pomôcť. Ano, že niekedy ten Erik, keď ma zobral do tej budovy, ten CEO Prospera, on vlastne Prospera má svojho CEO, a tak keď ma zobral do tej budovy, tak my sme 2 hodiny sa bavili o Atlas Shrugged, Ayrand, o libertariánstve a vlastne ja som bol úplne fascinovaný, že koľko, že ja chcem byť pri týchto ľuďoch a ja chcem nejak pomôcť, lebo to je tak fascinujúca vec. No a dneska už na tom Roatán, na tom samotnom ostrove,
tých pozemkov alebo tých častí Prosperiu, že asi myslím, že 7, uh-huh. že, tak, že tá prvotná, potom tuto taký rezort, nie sú spojené, potom tuto ďalšia taká budova, čo patrí Prospere, potom tuto prístav, kde piráti žili, a, takže tam okolie. To znamená, že Prospere je takto fragmentovaná, no lenže tá situácia je taká, že Honduras sa to prestáva páčiť úplne. No to bol hneď ďalšia otázka, že, prečo, že či akéby sa nedieje to, že ja celú svoju firmu prenesiem no. do Prospery a... Deje sa to a vlastne tým, že tie ZD zóny uh-huh. vznikli za predošlej vlády, uh-huh. ktorá bola viac takto akože voči slobode podnikania a tak ďalej. Bohužiaľ, čo sa stalo, korupcia, tak ten prezident pred tým, čo to založil, neho, pod ním sa to založilo, tak je teraz v base v US, lebo kvôli drogám. Takže toto je taká veľká kritika tých zón, že, uh-huh. že to bol za toho prezidenta, no, taký ad hominem útok trošku. Okay. No a aktuálna vláda je veľmi socialistická a teda ich primárna vec bola, že zrušme ZD, že proste to ide proti Hondurasu a tak ďalej, lenže oni by museli zmeniť ústavu, uh-huh. čo není úplne ľahké, aby mohli tie ZD zničiť, lebo čiže oni vypli ten zákon, že už nové ZD nemôžu vznikať, uh-huh. bolo ďalších 7 alebo 8 aplikačiek, že tie ďalší chceli tieto zóny založiť. Uh-huh. Oni to vlastne usekli. Čiže teraz tie, čo existujú, sú len 3. Prospera je jedna z nich. Tak Prospera má teraz 50 rokov slobody v rámci ústavy Hondurasu. Kontraktu, hej. Presne tak, taký kontrakt. Ale aj to sa snažil Honduras a snaží nejak akože ohnúť, že proste nie, lebo to sú tí kapitalisti zlí, uh-huh. ktorí nám kradnú túto akože naše pozemky a podobne. Takže je to taká politická trenica, ale na tej úrovni právnej, akože tá Prospera má, proste je zakotvená v tom práve, uh-huh. či už medzinárodnom, alebo aj tom Honduraskom, čiže keby Honduras sa snažili vypnúť, tak jednak extrémne si poškodí medzinárodne, čo sa týka zahraničných investícií a Prospera v rámci arbitrážneho súdu má, myslím, že nejakú litigáciu na nejakých 10 miliard, že keby ich zrušili, mm-hmm. tak OK, ušli si z toto investície, dobre, zrušte nás, bohači, ale toto nám zaplatíte, čo Honduras akože není úplne s tým OK. Takže je to celkom zaujímavo, právne je ukotvené, ale teda... Boli tam trenice aj sú, lebo vlastne pre Honduras to je, že zrazu máme tú konkurenciu, ktorí to robia lepšie a súkromne. Mm-hmm. Čiže niektoré firmy presne, že si povedia, že tak nebudeme platiť, to je to šialené dane a niekomu, kto iba proste nič mi nedáva naspäť a tuto zrazu Prospera, kde sa k tebe správa ako ku klientovi, lebo ak ty nie si spokojný a odídeš, tak oni nemajú revenue, mm-hmm. nemajú tržby. Takže to sa mi na tom páči, že oni fungujú ako firma a normálne, že ja sa tam cítim, že proste... Jak partner tej jurisdikcie, kde sa ťa pýtajú na názor, že ako pomôcť, alebo že ako tebe vedia pomôcť. Čiže je to normálne, keby spolu tvoríte niečo, namiesto toho, keby sa cítili ako nejaký iba daňový otrok, tak sa cítiš ako klient reálne. Takže aha. to je za mňa že úplne fascinujúci tá dynamika. A daj nejak úplne skrátka, že aké verejné služby poskytujú? Že je tam dôchodok napríklad? Nie. Dôchodok si riešia všetci sami? Áno. A máš tam poistenie. Čiže ty si vieš, ako napríklad aj firma, aj súkromník platiť poistenie, dokonca niektorí majú, myslím, že aj povinne, musíš v rámci rezidencie mať a potom, keby došlo k nejakým konfliktom, mm-hmm. tak akože to ti niečo pokrýva. Sú tam právne služby, čiže je tam normálne arbitrážne centrum lokálne a majú arbitrov z Ameriky, fakt akože vysoké, veľké mená. Takže súdnictvo poskytujú? Súdnictvo, presne tak. A majú vlastnú políciu? Alebo... Áno, vlastná súkromná uh-huh. bezpečnosť, polícia. Majú tam školy, najlepšia škola na Roatane je vlastne v Prospere, Montessori škola, uh-huh. takže z celého ostrova tam akože je to súkromná škola, ale tam vozia deti, takže housing, samozrejme vieš tam kúpiť pozemky, aj keď pozemky teraz sa predávajú primárne pre developerov, lebo nechcú, aby ľudia si kúpili pozemok a sedeli na ňom a teraz že nič, uh-huh. takže majú takto politiku, že aby sa tam stavalo. No a takže tak, ale nejaké zdravotné služby? Vieš, v Prospere nie sú priamo, ale hneď vonku je nemocnica, ale paradoxne, teraz sa presúva najväčšia klinika na ostrove, sa presúva pod Prosperu. Mm-hmm. Je to, že Garm klinik a oni robia aj kmeňové bunky, proste nejaké terapie kmeňovými bunkami, takže teraz vlastne v Prospere bude vznikať, alebo už im stávajú priestor veľký. No a čiže sú aj zdravotné služby, ktoré sa dejú aj priamo v Prospere. Nie sú také tie štandardné, že ideš bežne len tak doktorovi, ale sú mm-hmm. také high-endové, že nejaká genetické terapie a dokonca je tam teraz jeden chlapík, ktorý robí, my to voláme vtipne, že vakcína proti zubnému kazu, lebo vlastne vieš si od neho kúpiť za $250, nie je to ani drahé, a je to vlastne baktéria, ktorá bola developnutá v nejakom 1980, ktorú si dáš normálne do úst a ona ti nahradí tie, ktoré tam máš aktuálne. Lebo tie ti vytvárajú cukor a táto mení tie zvyšky na alkohol. To znamená, že prestane ti
vytvárať podklad alebo tú kyselinu mliečnú alebo akúto, aby ti robila kazy. Takže majú to aj otestované už všetko a tak ďalej, takže to ideme do produkcie. Lebo to obletelo Twitter pred pár mesiacmi presne akoby tento, ja som myslel, že to je nový objav, ale teda hovorí, že to už akoby staršie. To už je veľmi staré, to už je veľmi staré. Ale ono presne vlastne... ako nejaké forme žuvačky požúvaš a nie len, že ty už nebude mať kazy, ale keď sa ti narodí dieťa a bože boskávať, tak sa tie baktérie prenesú naň a zubári prídu o prácu a... Hej. A ono prvotne teraz to stojí už $250, ale pred pár mesiacmi a to stalo 15 000 dolárov ten treatment. Takže pár ľudí poznám, čo si to dali ešte v tých časoch a už teraz to vlastne skomercionalizovali, lebo je to niečo, čo není pod patentom, ani neviem, či sa to vôbec dá patentovať a ten doktor, ktorý to vymyslel, tak on chcel z toho urobiť nejaký projekt, ale FDA mu dala také podmienky, že čo musí potestovať, že nebolo to možné proste splniť. Tak on to akože nechal tak. No a teraz sa toho chytil vlastne taký mladý chalanisko a jednoducho cez vďaka Prosper, vďaka tej jurisdikcii je schopný akože to pušnúť dopredu, pretože Prosper je v tomto veľmi otvorená, čo týka medical research a podobných vecí. Hovorím, sledujem to, počkám pár rokov, čo sa stane ľuďom, či tam nevyrastú nejaké huby, alebo... Víš čo, sranda, pošlite ten článok k tomuto, lebo je veľmi dlhý. A potom to určite aj ja vyskúšam. Veľmi dlhý článok, že vraj tá baktéria sa prirodzene v niektorých ľuďoch vyskytuje, čiže nie je to také, že ona bola syntezovaná len tak. Ona má vlastne 4 také fíčurky a 2-3 z nich sú bežne dostupné v populácii, čiže Ten doktor vlastne tú baktériu našiel vďaka jeho študentovi, ktorý ju mal v ústach a potom oni ju skúmali a zistili vlastne, že ona nemetabolizuje cukry, ale nevytvára cukry, ale vytvára alkohol. Takže je to niečo, čo nové v populácii je, ale v malinkom množstve. No a on to vlastne zobral a ešte trošku ju pimpol, aby vlastne mala nejaké odolnosti a tak. A Super. Tak ďakujem za info, tak skrátil som ten čas, koľko budem čakať. Je to zaujímavé, akože takéto fascinujúce. Či neprídu nejaké nezamýšľané dôsledky. A dobre, tak teraz ešte dajme na záver niečo aktuálne, na čom teraz robíš, kde sa chystáš, si hovoril, že budú aj nejaké eventy tu v rámci Československa. A kde ťa môžu ľudia stretnúť? A potom ešte úplne na záver, hej, že nejaké weby a sociálne siete, kde sa môžu dozvedieť niečo o tvojich ďalších projektoch. Super, jasné. No dneska akorát po našom podcaste vyrážam do Prahy a máme tam trojdňovú akadémiu pre bitcoinových edukátorov. Robíme takú, že Bitcoin Educators Academy, toto je už nejaký 6-7 krát, mali sme to, že v Salvadore, kde všade, v Lugáne, v Švajčiarsku, Čechy, Maďarsko a tak. A je to vlastne trojdňovka, kde učíme bitcoinerov, ako sa stať edukátorom. Čiže nejaké softskillové veci, ako zvládať námietky, používať analógie v bitcoine, rozbíjať bitcoinové mýty. Čiže skôr taký komunikačný workshop. A pretože poznám veľa ľudí, ktorí sú že super bitcoineri technicky, ale nevedia to odovzdať ďalej. Takže naša vízia je proste edukovať ľudí, aby vedeli ďalej šíriť ten bitcoin, aby boli tými vzdelávačmi, učiteľmi. Takže toto je taká moja srdcovečka, takže tam idem. No a kde ma ľudia vedia stretnúť, tak teraz bude Crypto Vestibul, myslím, že budúci víkend 14. septembra. Dúfam, že kolega to stihne dovtedy publikovať. Áno, ak nie, tak možno sme sa tam videli. V Žiline si povedal? Áno, v Žiline. V Žiline 16. septembra, potom idem zase na Rovatán preč. A v oktobri som tu a nejaké znova eventy tu robíme. A kedy si v oktobri tu? A vieš čo, vraciam sa niekedy v 15. myslím. Či rozmýšľam, že kedy máme my ten ekonomický basecamp, že či by som ťa ešte neskúsil osloviť, ale tak to si dohneme potom. Chudne daj vedieť, akože ak tu budem, tak veľmi rád, lebo veľakrát som už chcel ísť na vaše eventy, ale vždy som bol proste niekde preč. Takže ak sa mi podarí, tak veľmi rád. No a myslím, že 19. oktobra, znovu ak sa nemýlim, tak chceme robiť taký Bitcoin gamingový deň. A až donesieme rôzne bitcoinové hry, stolové a bude to v takom priestore, kde sú arkadové mašiny, takže ľudia sa môžu hrať a budeme mať turnaj v bitcoinových hrách a tak. Takže tak, akože, keď som na Slovensku, to bude tu v Bratislave a ľudia cez môj Instagram, alebo teda nie Instagram, ale Twitter a sa o tom môžu dozvedieť. Takže cez 21, ak sleduje taká komunita, že 21.slovensko, tak je to komunita bitcoinerov a vlastne tam zverejňujeme takéto eventy. Takže treba aj signálová skupina za tým je a tak. Super, tak linky na tieto Twitter a... Môžeme ti poslať. A za mňa najviac som na Twitteri aktívny Dušan Podtrhovník Matuška alebo na LinkedIne Dušan Matuška. Tam dávaš fotky z ostrova. Áno, občas, akože
Tak to už je, sa mi nechce niečo cvakať a dávať, ale občas niečo tam zavesím. Takže ľudia ma môžu, či ak ich zaujíma mining, edukácia, bitcoin, piráti, tak môžu mi dať vedieť. Teraz sa tešíme na edukovanie o pirátskej ekonomii teda. Presne tak. Od Petra Lissona. No super, bolo to veľmi, veľmi zabavné a zaujímavé, čo je úplne najlepšia kombinácia, že človek sa zabaví a niečo dozvie. Takže niekedy na budúce sa tešíme na pokračovanie, porozprávaš, ako to tam ide s tými socialistami a či vás nevyšili. To je zaujímavá kapitola. No a ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja, super. Perfektne. Ďakujem.